akože sex? 10 FPS, hrajeme Hobo 2, len na full screen to dá, normálny človek, ne? Dá sa. Víš, ak dáš F11, tak... Nedá sa to nič, no. Tak nedá, že to není. Tu mu sa takto dať. Ešte nejak byť, ale neviem, ak sa bije. Môžu mu dať také blbosti, možno, veď. Je pravda, keď nám to zakázala mama? Keď má nejakých 5 rokov. Čo? Teraz by to mojej mama asi bolo jedno. Tak keď to mám blbosti aj tak. To dá vôbec ani táto čas. Taká, neviem. Taký random retardi idú po tebe. Tak ona je taký, by si hral, to bola tá hra. Môžeme grcať. Úplne ideš na nich. Bum. Ešte to môže dohrať ináč, to časne máme nejakých 20 minút to má ináč. Bum, ináč má háčať stoličky tu, čo je. Today special hovno. To je napísané. Dnešný špeciál hovno. Today special crap, po anglicky dáme to znamená. Od Armor Games. Táto hra. Bum, mu dávaš. Trollface, keď nie som tu hra, by si tiež máš mohol zahrať. Flashovky. Flashovky sú celkom zaujímavé, ako zaujímavý žáner hier ináč, že? Sranda. Maček, hovor, ne? Nejaké blbosti. Počkej, jak sa volá tá hra, čo aj Among Us spravil? Among Us, neviem. Bum. Čo tam kradol to zbeženia člepíka. Behave in... Taký Stickman. Stickman? To neviem čo je. To neviem, či teraz myslíš akú hru. Nejakú blbosť asi myslíš, neviem. Nie, to je taká legenda. To sa svoje kombo ASS kombo. Skús to, ASS. Nefunguje, teraz musíš byť asi bojovať, niečo takého. Tak budeš 8 hodín. Skúsim potom ešte nejakú hru. Potom je Hobo 4, 3, tam môžeme aj zbranie, všetko. A že keď zbranie, pištol normálne tam máš potom aj. Čo? Nefunguje to? Musíte si opäť tak, počkať, skúsim to. Ne, skúšam to, nejde mi to nejako. Ja, už som to dal. Skús to, musíš tak úplne tak rýchlo to musíš. Aby to išlo. Tak postal 2 trošku. Na 60, než to tlačam v 6 FPS.